也啄啄啄，注意也撒撒撒，注意也啄，注意也撒，思维也撒咯。Pozor si daj, la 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 la. Dobré ráno, Dušanko. Spievaš? No, spievam. Ide mi pritom lepšie robota. A ty čo, umil si sa? Umil? Vlastne už sa idem. No, veď preto. Dam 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 na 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 na. Dušanko, aj ten Ujo s fúzmi, čo býva vedľa nás, aj ten spieva. Dokonca v kúpení, no poď počúvať. No asi mu ide pri tom lepšie holenie. Ale ty poď raňajkovať a nezdržuj, dobre? Ale už idem. Len sa pozriem, či neprší, dobre? Prší, len sa leje, nezatváraj, milá dvere, milá má, duša má, nezatváraj. Ahoj, dobré ránko, aj ty si spievaš? Ako prepelička. Milá má, čo je zaujímavé, má, v našom dome každý spieva. A hneď z rána. Keď pôjdeme ráno cez park, započúvaj sa. Uvidíš, aj vtáčkovia si veselo spievajú. No? V to ráno si Drobček poprvý raz začal všímať, že domy, ulice, ba vlastne celé mesto sa budí so spevom. Ľudia si spievajú, čvirikajú vtáčky. Dobrý deň. Dobrý deň. No to si trafil rovno do čierneho, Drobček. Lebo teta Darinka Laštiaková je práve to stvorenie, o ktorom sa hovorí aj v ľudových pesničkách. No hej, takto sa to spieva, Drobček. Spievaj, že si spievaj, spievavo stvorenia. Vedie, spev najkrajšvo, vedie, spev najkrajšvo tvoje potešenia. Veru nie, nemohlo sa toto stretnutie skončiť inak. Drobček prosil a domrzal dovtedy, kým mu Dušan nesľúbil, že tetu Darinku navštívia. Najlepšie ešte dnes. Len čo Ujo Dušan zájde k zubárovi. Lebo spievať s boľavým zubom, ba ani s ním počúvať spev, sa neodporúča. Viete čo? Dušan sa vás bojí. Ale to nemyslíš vážne. No. Naozaj? Viete, keď ja som si doteraz zvuk vrtačky neobľúbil. Tak si k nemu pustíme príjemnejší zvuk. A bolelo? Nie, nebolelo. Na môj veru, Drobček, ani som si to nestihol uvedomiť a zub bol zablombovaný. Takže spev dokáže aj liečiť? Samozrejme. A potom už konečne prišiel Drobček s Ujom Dušanom k tete Laščiakovej. A počúval, tíško,
keď mu teta Darinka začala rozprávať. No veď ja som ti povedala, Drobček, že som sa na Orave naučila tie pekné pesničky, aj uspávanky, vieš? Chceš vedieť, ako uspávali na Orave mamičky detičky svoje? Áno. Áno, no tak ti zaspievam, počúvaj. Slniečko sa níži, k večeru sa blíži. Vychodí zornička, uspí mi Anička, hej, uspí mi Anička. Zuzinka, tebe už zaspala bábika? Ešte nie. No tak zaspieva jej. Spí, dieťatko, spí, že mamka varí slíže, sírové, makové, perky lekvárové. No, vidíš, Drobček, takto mamička uspávala dieťatko. No a spievala stále tikšie, tikšie, až kým dieťatko nezaspalo. No, a potom si už išla po svojej robote. No, vidíš, Drobček, a tak ako rastieme, privykáme si stále na nové a nové pesničky však. No, stačí si zapnúť doma rádio, alebo položiť na gramofón gramoplatňu, a už niektorá pesnička zostane v našom ušku a spievame si ju od rána do večera, stane sa našou obľúbenou. Presne tak. Stačilo celkom málo. Oblieť si kabáty a presťahovať sa na jedno popoludnie tam, kde sa stretávajú všetci tí, ktorých hlasy si potom môžeme vypočuť kedykoľvek, ba aj trikrát denne, z gramofónovej dosky alebo z kazety, ktorú vložíme do magnetofónu. Teta Darinka zaviedla Drobčeka a uja Dušana do nového, novúčičkého štúdia Opusu, kde je aj obrovský sklad gramoplatní. Kto sa asi v tom výťahu vezie? Koľkyže speváci sa tu asi skrývajú. Drobček, no teda ty si sa ponáhľal? Aha, teraz už viem prečo, toľko známych tvári, čo? No. Toľko kamarátov. No koho tam máme? Pozri, vľavo hore Darinka Rolincová, pod ňou v kroji. Kto je Darinka. Tam? Darinka Laštiaková, naša zlatá teta. Hore, hore nad ňou. Drobček. No Drobček, dobre, Drobček. A vedľa neho? Paľko Hamel. Paľko Hamel. Drobček, ja nie som tu len pred tebou na obaloch týchto platní, ktoré vydal Opus a ktoré som pre vás zložil, ale som tu pred tebou živý, s gitarou, takže ti niečo zaspievam. A myslím, že celá moja tvorba pre deti začala práve Medulienkou. Medulienka je moja láska, vodievam ju večer do záhrad. Spievam je len o sedmi kráskach, pod vánku uši dávam hviezd plný snár. Už neviem, či dám iné meno, Medulienka. No to bola Medulienka. No a pretože som strašne rád skladal a spieval pesničky pre deti, napríklad toto bola platňa výlučne pre vás, deti, volala sa Vrabec Vševed. A zložil som nielen preto, že však dospelí niektorým našim veciam, ktoré my si chceme povedať medzi sebou, nerozumia. Napríklad, čo oni vedia o tom, čo sa spieva o lokomotíve. O čom sníva, o čom sníva lokomotíva? Nebudú ju uhlím krmiť, ale kašou z krupice. Večer vždy ju pôjdu umyť štyri malé opice. O tom sníva lokomotíva. No,
A teraz ešte jednu takú pesničku, ktorá nie je veľmi pre deti, ale týka sa nás všetkých. Aj ty, keď budeš mať deti nejaké a budeš chodiť na rodičovské združenie, tak sa budeš spolu s nimi trápiť a nakoniec myslím, že im zaspievaš aj tú pesničku o tom rodičovskom združení. Výborná, kľúč od krásnych prázdnin. Výborná, tá známka detských snov. Príliš vzácny výskyt v riadkoch žiackej knižky, výborná. Ak tak z telocviku máva zvláštnu príchuť, výborná. A tak ďalej. A to už vieš lepšie, jak ja, že? Ujo, Paľko, pekne spievaš. Ale na takú ľudovú by si si to rúfol? Drobček, ľudovky mám strašne rád. A s Darinkou, keby som si mohol zaspievať, o to radšej. No a ktorú? Veď ktorú? No tak, skúsime. V rúžom berku ona je za vojáčka ma vzali. Moje vlásky na kratúčko strihali. Moje vlásky šejhaj na kolena padali. Otec, mati i frajerka plakali. No vidíš, Drobček, pred chvíľou Ujo Paľko Hamel spieval ľudovú pieseň. A celkom dobre, no nie, spolu sme spievali. No a ja si zase rada zaspievam nejakú inú pieseň, populárnu, povedzme. A rada mám elán, keď spievajú Tanečnice z Lúčnice. Teraz už viem, prečo každý chce Tanečnice z Lúčnice. Teraz už viem, prečo každý chce Tanečnice z Lúčnice. Zrazu stojí svetom, na potulkách svetom, tam je to hodné, priamo východnej. Ešte mám z ich vystúpenia lístok, páry sa mi zdali príliš blízko. Počkal som ju, kým sa odkrojí, ešte krajšia bude v bielom závoji. Potom prišli dachy veľkí chlapi, pýtali sa, či ma niečo trápi. Nocný z brinze, rýchly z Inčice, kto mal vedieť, že boli z Lúčnice. Hej, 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 teraz už viem, prečo každý chce Tanečnice z Lúčnice. Teraz už viem, prečo každý chce Tanečnice z Lúčnice. Teraz už viem, prečo každý chce Tanečnice z Lúčnice. Teraz už viem, prečo každý chce Tanečnice z Lúčnice. Teraz už viem, prečo každý chce Tanečnice z Lúčnice. Teraz už viem, prečo každý chce Tanečnice z Lúčnice. No to je zaujímavé. Teta Darinka vie spievať ľudové piesne, Dušanko spieva, Paľko tiež. A keď ste sa dali všetci dokopy, no tak vám to celkom dobre išlo. Vieš, Drobček, ja si myslím, že hudba dokáže spriateliť ľudí na celom svete. A cítia sa pri nej dobre. Je tak, Paľko? No až nakoniec zabudnú na čas, ako napríklad ja. O 10 minút mám nahrávať, čiže ahoj, Drobček, ahoj. Dovidenia. Ahoj. Ahoj. Dobrý deň, Ujo Varchal. Ale ako ste sa dostali von z gramoplatne? No, Drobček, ja som sa nedostal z gramofonovej platne von, ale naopak my tu nahrávame hudbu, ktorá sa dostáva na gramofonové platne a prostredníctvom týchto platní sa naša hudba dostáva do celého sveta. A hudba to je taká krásna vec, keď aj jednoho groša by si nemal v kapse, tak keď počúvaš krásnu hudbu, si veľmi bohatý. A všetci ľudia na celom svete, či hovoria čínsky, japonsky, alebo hoci ako inakšie, tej hudbe rozumejú. No, teraz si ideme zahrať. A potom sa už Drobček započúval do hudby, ktorej hovoríme vážna.
I tak sa Drobčekovi zdalo, že skôr ako vážna, je to hudba radostná, plná vtáčich trilkov, ktoré však treba z hudobných nástrojov vykúzliť trpezlivým cvičením. Opakovať, opakovať. Nie pre veľký úspech, ale práve preto, aby sa úspech dostavil. Myslíš na to, na čo myslím ja, keď máš v ústach prievan slov. Myslíš na to, na čo myslím ja, dušia svetlo chcú. Myslíš na to, na čo myslím ja? Ahoj. No a na čo myslíš ty? To, že by si mi mohol porozprávať, prečo spievaš. No ja spievam rád preto, treba na koncerte, že si spievajú ľudia so mnou spolu také pesničky, tie moje. A neveril by si aj takýto štupli, ako si ty. A teraz práve nahrávame štvrtú platňu, no ak chceš, tak poď sa pozrieť. Nikto z nás by neveril, koľkokrát musí aj Peter Naď začať svoju pieseň znova. A znova a znova sa potrápiť s kapelou i s piesňou. Práve preto, aby sa nám potom naozaj páčila. Aby sa počúvala len tak, pre radosť. Kým autobus na smrť uťahaný, ty ideš sa tam zastaví. Drobček, tak toto je Ujo Dušan Stankovský. On vie krásne hrať na klavíri a keď položí ruky na tie klávesy, tak každému tak počarí, že si hneď chce s ním zaspievať, aj keby, ja aj neviem. Aj keby ich boleli zuby? No. Aj keby ich boleli zuby, just. A prestan, dobre počúvaj. Prišla na myseľ podobná pesnička, akú my máme na Slovensku, tak podobne si spievajú v Čechách o pesničkách, ktoré vyrastli na lúke. Kytička vyrostla tá naše pesnička. A tak každý národ miluje svoje piesne, chráni si ich a všetci si pri piesni rozumejú. Kým si ľudia budú spievať, dovtedy bude na svete dobre, však teta. Veru, tak nie. No teda, ty si ale múdry chlapec. Počúvaj, ty budeš určite vedieť niečo aj o opere. Tak čo, majstre, vieš niečo o opere? No áno, to je taká hra na divadle,
kde herci nič nepovedia, iba spievajú. Napríklad nepovedia, že prosím si chlieb, ale zanútia si. Som hrozne hladný. Však je to tak, teta. No tak celkom to nie je tak, lebo vieš dobre, že v opere je mnoho krásnych piesní, ktoré veľmi radi počúvame a tie sa volajú, no, árie. Árie, no a ak si chceš vypočuť skutočne peknú áriu z opery, áno, na to tu dnes niekoho náhodou máme. My sme prišli dvaja, ja a Ondrík z divadla, aby sme ti zaspievali z Českej národnej opery od Bedřicha Smetanu, Predaná nevesta, niekoľko pekných ukážok. A táto krásna opera naša je známa na celom svete. Aby sme ju priblížili tebe aj deťom lepšie, tak sme si doniesli aj kostýmy. Tak ju totiž u nás v divadle hráme. Znám jedno dievča, to má dukaty, má dukaty. Zná jedno dievča, to má dukaty, má dukaty. Ku chalupe, otec ich vypláti. Ku chalupe, otec ich vypláti. Znám jedno dievča, to má dukaty, má dukaty. Zná jedno dievča, to má dukaty, má dukaty. Ku chalupe, otec ich vypláti. Ku chalupe, otec ich vypláti. A tak sa Drobček toho dňa zoznámil aj s Ujom Malachovským a Ujom Gáborom, ktorí spievajú v Slovenskom národnom divadle. Klobúk pred nimi dole, hovoril si Drobček. Ibaže v tie chvíle ešte nejaký klobúk nemal. Čo však nie je, môže byť. Všetko príde, no to ti všetko, všetko príde, no to ti všetko príde, no to ti všetko príde do daru. To ti všetko, všetko príde, to mi všetko príde do daru. Na jedno pekné dievčo, to má dukaty. To ti všetko príde do daru, to mi všetko príde do daru. Dušanko, tak sa mi zdá, že sa už nebojím ani opery. No vidíš, a ja sa s pesničkou nebojím ani tety zubárky. To ja. Veru tak, Drobček. Piesňami sa dajú povedať také krásne, krásne myšlienka. Slovami by sme ich ani nevypovedali. Vôbec. Raz také vážne a inokedy zase veselé. Iba klobúk. Vieš čo? Možno sa v ňom budem páčiť Janke Daňovej, do ktorej sa vraj práve zaľúbil akýsi malý chalan. Keď som išla dnes zo školy domov, pár krokov za mnou kráčal spolužiak. Vždy, keď som sa obzrela,
tak splynul z kmeny stromov, no po chvíli nestíhal, zčervenal ako mak. Tak ma radšej dobehol s otázkou, či nemám ťažkú tašku, a suverénne nahodil na príkriažke super mužnú masku. Baby, len pištia žalujú a klebetia. A keďže správni muži vždy musia chrániť slabých, tak sa mu cesta náhodou s tou mojou preplietla. Vraj mi prišiel povedať, že jediná, čo pri sebe znesie, je zo všetkých práve tá, ktorej teraz domov tašku nesie. Takomto vyznaní odmietnúť pozvanie do cukrárne. Na jeden krémež sme však boli dvaja, no on sa svoj polovice hneď hrdinsky vzdal. Tváril sa pritom ako včielka Maja, a ja ako včeliak Vilko, čo sa s Majou zakúlal. A jedenáctky majú svoje lásky, nenápadných nápadníkov s chlapčenskými nápadníkmi. Ty si medzi speváčkami taká žubrienka. Chceš byť ozajstnou speváčkou? No to ešte neviem. Zatiaľ sa musím ešte veľa učiť. Ale spievam si napríklad doma len tak, keď umývam taniere. Skúsi to aj ty, tak ahoj. To je ono. Každý si rád vypočuje pesničku z rádia alebo z gramoplatne. Ale kedy má človek najväčšiu radosť, drobec? Keď si zaspieva sám. Tak je, a to je aj najlepší liek proti smútku. I proti strachu u tety Zubárky. Však, Dušanko. Veru aj proti stárnutiu, lebo kto si rád zaspieva, ten je večne mladý. No tak rýchlo spievaj, Paľko, lebo ti už rastú fúzy. No počkaj, Drobček, však doteraz sme ti spievali, my všetci speváci. A sám si povedal, že človek má kedy najväčšiu radosť? Keď si zaspieva sám. Tak spievajte si, deti, sami. Ráno i večer. Po celý deň. Ahoj. Ahoj. Občianskom zápis, že máš rokov pár, len krásna nádej, že všetko už vieš. Krajina lásky, kde túlať sa smieš. Mladosť je nádej a je niečo viac, viac ako snívať, v oblakoch bývať, v noci sa dívať na mesiac. Vieme byť vážni a vieme sa smiať, dostávať lásku a priateľstvo dať. V oblasoch hviezdy a dni plné krás, mladosť je zázrakov čas. Kik kik.